Sláva Isu Christu, vítam vás v ďalšom pokračovaní show Eminem. Dnes budeme rozprávať o druhom liste svätého Teofana. Ako sme predtým povedali, tak jeho listy sú vlastne odpovediami na listy tej dievčiny, ktorej slúbil, že ju bude duchovne viesť. Ale tie listy od nej nie sú v tejto knihe uvedené. Takže vždy musíme dedukovať, o čom tá dievčina vlastne písala. A hneď, nie je to ťažké vydedukovať teraz, čo napísala, pretože bolo vidieť, že spomína Teofán, že jej stará mama bola chorá, takže zrejme to bol dôvod, prečo mu hneď neodpísala. Dali jej zaujímavú odpoveď. Na hľadí s tým, o čom sme sa rozprávali minule, vlastne hovoril o múdrosti starých ľudí, nie? Presne tak, on využil tú príležitosť, keď ona písala o starej mame a vlastne je vidieť to jeho nasadenie pre to duchovné vedenie, pretože využíva aj túto príležitosť hneď, aby predal nejakú múdrosť. Uh-huh. A on tam hovorí, že neviem, prečo to nehovorí o mužoch, ale iba o ženách. Dajme tomu, že aj muži majú tú múdrosť. A muže rozprával kvôli tomu, že bol to rozprával o jej babke. Pravdepodobne, ale som z toho takýto trošku. Lebo hovorí, že staré ženy majú múdrosť, ktorú nadobudli cez životnú skúsenosť a cez námahy. A hovorí, že bez toho, že by študovali v tom zmysle, v jednotlivých slovách dajú veľmi múdre lekcie a dokonca také, že ani v knihách ich nemôžno nájsť, aj keby sme prehľadali všetky knižnice. Tak ako si rozprával, že ten, ktorý sa modlí, je teológ. Takže myslím, že trošku že majú tú múdrosť hora, lebo čo ja si tiež pamätám, moje babky sa stále modlili. A myslím, že tam tá múdrosť prichádza rovno od Boha. No to je tak, že my sa mnohokrát snažíme, aby sme mali nadobudli tú múdrosť z kníh a snažíme sa čítať, študovať a pritom zabudáme, že darca múdrosti je Boh sám. A všetci tí veľkí svätí, učitelia duchovného života, oni hovoria, že pravú múdrosť dáva Boh a dávajú tomu, kto sa pre neho plne otvára. A ten modlitbový život je úplne to veľmi, veľmi dôležitou podmienkou pre tú prijatie múdrosti zhora. A vlastne on ani nehovorí nič také nové, že Sväté písmo nám veľakrát toto pripomína. Keď sa pozrieme do knihy Príslovy, hneď v prvej kapitole, tam sa píše, že to je verš 8, počúvaj, syn môj, napomínanie svojho otca a neupúšťaj naučenie svojej matere. Takže vlastne tam to je, že vlastne on to nielen, že vidí to u starých ľudí, ale berie to z písma a je to jeho učenie, čo jej teraz rozpráva, že dávaj pozor, čo tvoja babka rozpráva, že tam je určitá múdrosť. Ale je to možno nie stále. No nie, tak tam sa vždy predpokladá to, že tam je tam ten... Ono aj skúsenosť prináša múdrosť, ak človek je otvorený pre Boha a snaží sa chápať veci, ktoré prichádzajú do života, tak nadobudne cez svoje skúsenosti túto múdrosť. Ale zase nemôžeme to položiť do tej miery, že proste ten, kto má šediny, tak je automaticky aj múdry, lebo zvlášť v súčasnosti tá formácia celoživotná môže byť, že mladí ľudia môžu byť ako tí, takí múdri ako tí, čo predtým mali šediny. A naopak, vždy je tam dôležité vnímať toho človeka. Ak ten človek vedie duchovný život, ak sa snaží nasledovať Božie prikázania, tak tá múdrosť pomaličky prichádza s vekom
aj skúsenosť. A to je... Ale ak niekto žije ako v zajatí vášni, tak potom celý život, tak potom tam je ťažko hľadať nejakú múdrosť. Skôr je tam, ten človek môže byť zdrojom veľmi zlej formácie. Mm. Ako, hej, aj, myslím, že to aj vidno na človeku. Ja si spomínam, keď tu bol, boli dvaja biskupy, prvýkrát, keď tu bol biskup, teraz arcibiskup Filip Kočiš z Maďarska a potom biskup Abel, tiež z Maďarska. Veľmi to nepovedali pri stole, ale bolo vidno, že bolo, iba na nich bolo vidno, že bola tá múdrosť a bolo to premodlené. Ako to si cítil, keď si vošiel do izby a oni tam boli, som niekde inde. To je pravda. A je to dobrý príklad, lebo vlastne arcibiskup Filip už je trošku starší a biskup Abel nie je až taký starý. No veď to som chcel povedať, že biskup Abel patrí medzi tých mladých, mladý, stále mladý muž, ale predsa je tam cítiť tú... je tam niečo, cítim tú múdrosť a to je niečo, čo my nemôžeme neobudnúť z kých, to prichádza cez ten asketický život, život modlitby. Takže, ale myslím si, že aj on, keď je pripomína tie staré ženy, tak v tom čase zrejme to bolo prirodzené, že však boli formované chrámom a modlitbou, tak celkom právom jej odporúča alebo dáva jej do pozornosti, že dávať pozor na tú múdrosť, ktorú jej stará mama môže poskytnúť. Dosť na tom, že aby sme uzatvorili ten prvý odstavec, dosť na tom je tam, to je krásne vidieť, že on využíva i takýto moment, aby tú dušu formoval, aha, aby jej da poradil a viedol, kde si. Tak jej poradil, ale potom hneď v ďalšom odstavci, keď sa pozrieme, on začína s tým, že hoci mu neopísala dlho, on jej odpísal, že by bolo dobre, keby dostala nejaký trest. Čo tým teda myslí? Zdá sa mi to dosť prísne. No, to sa môže zdať, že je to prísne, ale znovu musíme si uvedomiť, že on prijal úlohu byť jej duchovným vodcom. Tak to duchovné vedenie nespočíva len v proste nejakom... Pozostalo to v prijatí zodpovednosti za formáciu toho človeka, ktorý sa mu dal do rúk. Takže ten duchovný vodca si všíma všetko, čo sa ukazuje ako nedokonalé v tom človeku a snaží sa to narovnať, napraviť, vyliečiť. Tak on si všimol, že, alebo pre neho to, že mu neodpísala hneď, ako prisľúbila, takže nedodržala sľub. A to on už videl, že to nedodržanie sľubu, aj keď mala tam, proste sa starala o svoju chorú starú mamu, ale napriek tomu nedodržanie sľubu vidí ako nejaký kaz v tom človeku alebo v jej duši. Alebo začiatok pádu. A ktorý môže sa prehlbovať. Takže on hneď poukazuje na to a uvažuje o treste. Ale my musíme ten trest musíme vnímať ako ten taký duchovný trest. Alebo lepšie povedané, že je to nejaké cvičenie, ktoré duchovný vodca dáva na to, aby sa ten zbadaný problém vyliečil, odstránil, napravil. Aby došla náprava v duši toho človeka. A aby si to aj ten človek trošku takúto uvedomil, že toto v ňom je skryté. Takže toto je úloha duchovného otca. Vidno, ako on hneď od začiatku si toto uvedomuje a berie to veľmi, veľmi vážne. Ale rozmyslel si to, nedal jej zatiaľ
Žiadny trest. No nedal jej trest, ale proste jej to povedal, že uvažoval o tom, pretože chcel, aby si to uvedomila. Tak je to, keby pošiel príliš striktne, tak čo by sa mohlo stať, podľa mňa, by nemusela mi vôbec písať. By to mohla vzdať úplne. Takže tým, že trošku to nedal, ako nedal ten strikt, nezačal tak úplne striktne, ale sa trošku dal takú milosť jej, že poďme ešte raz, odznova. Áno. Myslím, že pomohol hneď napraviť ju na dobrú cestu. Aj. Ale keď môžem pokračovať, v tom tiež vidíme rozdiel medzi spovedou a duchovným vedením, nie? Nemáme rozprávať o podrobnostiach v spovedi? No, závisí od toho, že ak tá podrobnosť sa týka nejakého konkrétneho hriechu, tak zvyčajne sa vyzvaní aj dobre to povedať, ale zase čo sú tie podrobnosti? A v tom je aj trošku rozdiel medzi spovedou a duchovným vedením. Že spovedi, aj keď hovoríme o niektorých podrobnostiach, ktoré sa týkajú konkrétneho hriechu, zase v duchovnom vedení my rozprávame o podrobnostiach svojho života, že nemusí sa to týkať ani hriechu, ale rozprávame, čo prežívame, čo ako nás pôsobilo, čo na nás zanechlo, aké dojmy, čo sa odohráva v našej duši, čo vyvolalo náš smútok, naopak, čo urobilo radosť. Proste odhaľujeme proste celé svoje vnútro, ako keby dávame tomu, kto nás duchovne vedie, nahliadnúť do celého nášho vnútra. A nie je to vždy spojené iba s vyznaním hriechov. Ide o to, aby ten duchovný vodca aby videl, čo sa v nás odohráva, aby spoznal a mohol nám pomôcť rozlíšiť tie hnutia v duši. A toto vlastne on robí, on vlastne hovorí, že má byť otvorená, má napísať všetko, čo jej je na mysli a proste čo jej mysel, čím sa jej mysel zaoberá, na čo hľadá odpovede. A hovorí, on hovorí, že netreba v tej ich korešpondencii, aby tam písal len prázdne slova, lebo to by bolo na nič, lebo potom by ona odpovedala iba na prázdne slova. A nebol by z toho užitok. Takže on chce, aby skutočne sa otvorila, aby otvorila svoje vnútro pre neho a nebala sa priniesť čokoľvek má na mysli, čokoľvek ju trápi, čokoľvek prežíva. A vlastne čokoľvek prežíva, toto je duchovné vedenie. No veď o to... Ale že sme povedali divákom, že vlastne, aj keď to je to iba duchovné vedenie, keď tam to nie je spojené so spovedou, tak kňaz to nemôže šerovať, ako nemôže zdieľať to s niekým iným. No vlastne tam sa môžu rozprávať o nejakých veciach, ktoré môže intimné byť. Intimné, ale kde môžeš nájsť hriech tiež. Hej. Lebo napríklad, však ja môžem povedať zo svojej skúsenosti, či zo seminára, alebo teraz, tak je dlhá konverzácia, ale potom spoveď je možno 3 minúty. Začne sa, povedia sa hriechy, dá sa rozrešenie, keď treba, dá mi nejakú modlitbu sa pomodliť a to je všetko. No, to je, to mi nebola jasná celkom tá otázka, že aký rozdiel medzi spovedou a týmto? Ja, presne, lebo vlastne, čo som povedal, je, že vlastne cez obidve veci, či je to duchovná príprava, alebo duchovná formácia, alebo spoveď, skôr je to to isté. No, lebo myslím si, že... Tak to poviem. Pár seminaristov, čo ja poznám, nemysleli si, že sa môžu otvoriť k kňazovi, ku ktorému chodia na spoveď,
lebo si mysleli, že ten kňaz to môže rozprávať s inými ľuďmi o jeho problémoch. Ako, nie na spode, v rámci duchovného vedenia. V rámci duchovného vedenia. Nie, okej, okay, tak. Takže, ale toho sa, môže sa toho sa pýtam, že či by si mohol našim... Tak je to, čo sa týka spovede, tak je to jasné. Áno. Tam je to chránené spovedným tajomstvom, tam kňaz nemôže nič z toho, ani náznakom nejak, ani tieň sam nejakého náznaku, že niečo z toho použil. Čo sa týka duchovného vedenia, ak nie je spojené s spovedou, lebo aj keď si hovoril, že tých má duchovné vedenie, ktoré sa zakončilo spovedou, ale tým pádom všetko je, asi ten kňaz určite to tak bral, všetko to je v rámci tohto. Ja som to tak bral tiež. Hej, lebo tá spoveď bola vlastne zhrnutím tých vecí, ktoré sa priniesli na vonok. Ale keď sme rozprávali o tom, že to môže robiť duchovné vedenie hocikto, či nemusí to byť kňaz, ale môže to byť muž alebo žena. Ale tam treba vedieť, to sme spravili, že to musí byť duchovne zrelý človek. Ano. A keď je duchovne zrelý človek, tak tam sa nedá očakávať, že ten človek čo i len slovo povedal. Ano. Hej, lebo ak by sa také niečo stalo, tak ho treba nechať, pretože tým pádom to je znak duchovnej nezrelosti. Ano. Lebo tieto veci musia zostať iba medzi tými dvomi. To je, lebo inakšie tam nie je dôvera, inakšie tam nie je tá otvorenosť a ak niekto poruší túto dôveru a intimitu, tak proste treba, ak taký toho duchovného sprievodcu treba okamžite opustiť. Zanechať. Ja nájsť niekoho iného, lebo to je hrubý znak toho, že teraz nehovoríme o spovedi, teraz o duchovnom vedení, že hrubý znak toho, že nerešpektuje tú intimitu. A tým pádom to je znak duchovnej nezrelosti, tak sa k takému netreba ísť. A vieš, čo som sa to pýtal, lebo vlastne to je jedna z druhou, že to skoro sú rovnaké veci, väčšinou sa pýpajú ku sebe. Tam, že by naši poslucháči vedeli, že tam je rozdiel medzi tým a nie. Ako určite, sú veci, aj keď napríklad ten, ktorý sa spovedá, aj príde človek na spoveď a sa spovedá, kňaz je viazaný spovedným tajomstvom, toto viazanie spovedným tajomstvom, to nepadá na toho, kto sa spovedá. Mm-hmm. Ale proste rozprávať, čo sa tam deje v spovedi, choď len zo svojej stránky, ak ten človek to rozpráva, tak je to tiež znak veľkej neúcty voči tej sviatosti a neúcty voči tomu kňazovi tiež, ale je to aj znak neúcty voči sebe samému, lebo tie veci majú zostať jednoducho v tej intimite, tej uzatvorenosti. Tam to nie je niečo, čo by sme mali teraz zdieľať so všetkými. A už vôbec nie to nejak rozhlasovať, kdekade. Že to sú my, maximálne sa musí rešpektovať to súkromie alebo tá dôvera, intimita, že tieto veci ani náznakom. Napríklad sú veci, ktoré, ako on tento jej povedal, že chcel jej dať nejaký trest alebo niečo na nápravu. No mnohokrát, ale i nedal, ale niekedy to dá, ten duchovný otec dá, že pozri, ty rob toto a toto. Mm-hmm. Hej? A toto v tomto sa precvičuje. Lebo chce buď pomôcť tomu človeku vysť nejakého zlozvyku, alebo vyliečiť zvláštne, alebo upevniť čnosť nejakým spôsobom. A tak to je súkromná vec a proste... O tom sa nemá rozprávať, rozhlasovať, proste, že, alebo nejakým spôsobom zverejňovať. My si musíme uvedomiť jednu vec, že ľudia mnohokrát, keď rozprávajú, že napríklad čo kňaz do nás povedal, proste nejakú podobné cvičenie, a mnohokrát my si to berieme dosť ľahko vážne. Treba si uvedomiť jednu vec, že ako hovoria svätí otcovia, že zlí duchovia, démoni,
Oni nemajú schopnosť vidieť do našho srdca, nemajú schopnosť vidieť do našej mysle. Anieli áno, ale nie démoni. Takže vlastne my sme pre nich veľké tajomstvo. Na to, aby nás pokúšali, tak na to oni nás sledujú, sledujú naše gesta, sledujú naše mimiku tváre, sledujú naše reakcie, sledujú naše slova, sledujú naše skutky. To znamená, že ak my, tak v rámci spovedi sme chránení pred načúvaním démonov v rámci tejto sviatosti, ale keď vidíme vonku a my začneme rozprávať, tak akože duchovný otec mi dal toto a toto, tak jednoducho tým démonom jednoducho priamo povieme, oh, toto je jeho vnútorný problém. A môžeme očakávať, že tam buď sa zosilní ten útok. Preto aj mnísi nosia tie kapucne nosili, alebo majú sklonené oči a malokedy sa zasmejú, alebo tak, lebo oni ani mimikou tváre nechcú ukázať, čo sa odohráva v ich vnútri, aby nepoukázali proste tým vonkajším nejakým pohybom, že na čo, kde je ich slabá peta, alebo slabé miesto. Lebo tým pádom by mohli očakávať okamžite útok od démonov. A preto hlúpo a pochabo si počínajú tí, ktorí prídu zo spodia podra, sa zdieľajú len doma, sa zdieľajú, o, tak kňaz mi dal toto a toto. Vlastne tým pádom otvára, dáva poznanie démonov, OK, ten človek má tu a tu slabé miesto, tam poďme útočiť, lebo tam je slabý. A ten boj už je silný, až keď oni povedia, že musím robiť toto a toto, tak vlastne zneutralizovali tú medicínu, ktorú im dal kňaz. Presne tak, ale im musí mať stále na pamäti ten duchovný, ten neviditeľný zápas, ktorý vedieme voči tým našim neviditeľným nepriateľom. A toto je nie niečo, čo niekto povie, kde je to napísané v Biblii. Nie všetko je napísané v Biblii. Ale tí asketi na púšti to dobre odsledovali. Že napríklad, keď všimli, že panuje taká duchovná zákonitosť, že keď niekto spravil, napríklad nejaký mník spravil chybu a ten druhý prekrútil očami. Hej. Nie, že by, tak proste okamžite pocítil následne, že útok k posudzovaniu. Lebo dal ten viditeľ, tí démoni zbadali, že on v srdci súdil, hej, tak povedal, to je jeho slabé miesto. A útoky na to miesto sa znásobili a oni my si to odpozorovali, hej, a dali tie veci do súvislosti, čo je, aké sú ich vonkajšie prejavy a následne, aká je tá odozva v duši v podobe pokušení útokov od tých démonov a dali si to do súvisu a potom túto múdrosť odovzdávali jeden druhému, že tí svätí učitelia duchovného života, ktorí toto odskúšali, tak to dali, učili svojich učeníkov, tak toto nerob, lebo ak toto urobíš, tak sa ti znásobia pokušenia v tejto oblasti. A nakoniec táto ich skúsenosť, ktorá bola poskladaná z tisícok drobných skúseností, sa nám dáva ako rada teraz. Že my nemusíme vynachádzať alebo skúmať a nachádzať, že proste prečo v duchovnom živote niečo. Ale to musíš byť som trošku ščítaný. A musíš vedieť o trošku do otca. Vlastne to, čo správaš, tak už vlastne to je taká laboratórium. Mm-hmm. Oni to tak volajú, že vlastne že tam sa skúšajú všelijaké veci, ako bojovať proti tým démonom. A niekedy robili aj hlúposti tam, že išli do extrémov, ale tým nám aj pomohli, že ukázali, toto je slepá ulička, tam nechoď, to nefunguje. A ešte môžem sa vrátiť ešte, jak si rozprával, že démoni nemôžu vidieť do našeho srdca. Svätý Paisi rozpráva, že nemôžu, ale keď ty dáš nejaký náznak, tak toho náznaku sa chytia a ťa budú ťahať, kde kádeš, dokedy nespadneš. Vlastne on rozprával, on myslím, že to rozprával nielen zo svojho knižku, že ak by si otváral časť svojho srdca, že by mohli vidieť do ňoho. Presne tak. Ale že by som zavrátil úplne na začiatok, tak preto je dôležité, že keď sme hovorili o tej otvorenosti,
tak treba zachovať tú intimitu. To, čo nám ako je povedané počas duchovného vedenia alebo spovede, o tom máme byť ticho. Aj keď napríklad, keď sa ja spovedám a mňa neviaže teda spovedné tajomstvo ako penitent, ako ten, ktorý vyznáva svoje hriechy, napriek tomu sa treba toho varovať, lebo iba to, čo sa nám dostáva cez tieto duchovné aktivity, tak to môžeme úplne zničiť. Mm-hmm. Hej, lebo iba čo privoláme, možno, že i viac je pokúšení na seba. Hej. Ešte mám jednu otázku, už keď sa rozprávame o tom spovedaní. Myslím, že to príde v budúcnosti tiež, to nemusíš odpovedať, keď nechceš. Ale, a potom sa vrátime hneď do knižky. Ale... Keď sme to zase nenatiahli, to tak minulé. Ja. Ale čo keď náhodou niekto príde na spoveď a sa bojí niečo vyspovedať? Myslím, že to je akože common, neviem, to povie po slovensky. To je ťažko. Ako, a čo by si poradil? Alebo čo by poradil svätý Teofán v tomto zmysle? Vo vlastne tu rozpráva, že buď otvorená. Tu jej píše, že sľubuj, že budeš otvorená. Tak spovedím, tak tu už nejdem od duchovného vedenia, kde ku spovedi, ale spovedník nemá moc pritlačiť nejak, ani vedieť, to aj. Pokiaľ nemá špeciálne nejaké dary duchovné. A na druhej strane, keď ten človek sa rozhodne ísť na spovedi a to drží mysli a nemá odvahu to vyznať, tak proste je to taký znak trošku nedostatku viery, nedostatku nádeje, Božie milosrdenstvo, Božiu lásku. Ja nevylučujem, že niekedy ten človek môže skutočne podľahnuť tomu zahambeniu v tom momente, aj keď išla na tú spoveď a povedať, ja musím sa toho hriechu zbaviť a môže tam zlyhať, ale ak sa náhodou to stane okamžite, proste chod si hneď ten istý deň treba sa vrátiť naspäť a proste to napraviť, lebo tak to poviem, že toho spovedníka, toho kňaza, ktorého sa človek spovedá, treba vedieť, že ničím ho nemôžeme prekvapiť. A nikto z nami nebude mať väčšie, alebo nebude mať to väčšie pochopenie a spolucítenie s nami ako spovedník, ktorý proste mnohokrát musel pomáhať dušiam mnohých a bojuje aj proste so svojou dušou. Ja mám, ale k tomu chcem povedať to, že aj pre tých, ktorí sa obávajú, alebo my stále musíme sa aj pri spovedi sa musíme spoliehať na takú Božiu milosť. Aj proste ten spovedník sa musí pripraviť na spoveď modlitbou a je dobré aj počas tej počúvania tej spovede sa modliť, bo to je veľmi silný prostriedok na to, aby človek zostal ponorený v tej, alebo ten spovedník, aby zostal ponorený v tom postoji milosrdného otca, ktorý sa usiluje liečiť, ktorý má súcit s biedou toho druhého, s týmito hriechmi, ktoré sú vyznané. A práve keď človek má tak v tej takej modlitbovej atmosfére, tak ten, myslím, teda spovedník je, ako robia sa tam, uskutočňujú sa tam divy. Ja si pamätám, že raz som pred Vianocami spovedal, bola to taká jedna, to taká väčšina mojich cerkví, tie prvých 17 rokov boli všetko nevykúrené, chladné cerkvy. A hlavne pred Vianocami, keď prišlo veľa ľudí na spoved, tak že si pamätám, že som spovedal, potom som mal liturgiu a už som bol zamrznutý na kost, by som povedal, že už som len sa zbalil a som sa tešil, že konečne domov po tých mojich hodinách. A keď už som zasínal svetlo, tak prišla jedna pani a že nás povede ešte, tak som, že dobre. A viac menej sa zdalo, že to bude taká rýchla spoveď.
Ale, nie, ale proste tam ma, neviem prečo, ja mám také vnúknutie, nejaké to bolo myšlienka, a čo zvyčajne nikdy veľmi nedávam, alebo nezvyknem sa pýtať, a som sa spýtal, že a je to skutočne všetko? Aj keď všetko vo mne sa ma nutilo čím skôr dať rozrešenie a vypadnúť z tej chladnej cerkvi, sa trošku zohriať. A nejak táto otázka sa predrala a hneď som videl, že tá žena, že tej žene sa niečo zlomilo. A my sa tam strávili ešte dosť dlhý čas. Pre mňa to bolo znamenie to, že to nie je len o nás, o ľuďoch, že čo my, s čím my prichádzame k tej spovedi, ale že tam musíme počítať s veľkou Božou milosťou. Hej. A ja by som sa preto nebal a nemyslím si, že sa to stáva často, že by niekto sa, aby niekto zatajil hriech. A väčšinou sa stáva, že je to skôr z nevedomosti, že niekto si neuvedomuje, že je to niečo hriech, než že by tam, to sú zriedkavé prípady. Ale aj pre tých, ktorí mali taký problém, majú taký problém, len odvahu. To netreba sa hanbiť, netreba. Neviem, mi sa páčilo, že s tými hriechmi treba narábať ako so špinavým prádlom. A proste jednoducho zobrať, odhodiť, dať vyprať. Dobre. Ďaká. A keby sme sa mohli vrátiť späť. No, sme sa odbočili. Tak ďalej pokračuje, ona vlastne mu píše, že alebo z listu vidie, že je ohromená životom v Moskve. Ona tam prišla z dediny. Hej, no presne to, zrejme ona opísala, že tá jej skúsenosť z Moskvy bola taká čudná, že urobila tie sociálne návštevy, spoločenské návštevy, ktoré musela urobiť. Dostala sa teda prvýkrát do divadla. Išla na nejakú party, stretávala rôznych ľudí a to všetko bolo pre ňu také veľmi, veľmi rušivé. A ja to, čo si povedala, že pripomenula, že ona vlastne bola z dediny, takže to bol veľký skok. Pre ňu prísť do veľkomesta bola všetkým taká ohúrená a zdá sa, že podľa toho, podľa tej odpovede, ktorú dáva svätý Teofan, sa vidí, že to ohúrenie ňou trošku otriaslo tak v takom nepríjemnom zmysle, že stala sa takou neistou, čo sa v nej deje. A on to využíva, jej to vysvetľuje, že vlastne veľa závisí od toho, kde vyrastáme, že to prostredie nás formuje. A tá formácia potom spôsobuje aj to, že ako my sa pozeráme na svet, ako ten svet, ako posudzujeme veci v tomto svete. Ja som to chcel povedať. Ale to sú. No, je to tak, že a my sami to dobre vieme, že prostredie, kde sme, keď zmeníme prostredie, tak to nové prostredie súdime, alebo ho vidíme v tom svetle, v akom sme boli formovaní predchádzajúcim prostredím. Takže a mnohokrát je to zdrojom takého, je to potrebné si uvedomiť, zvlášť keď sa ocitneme v novom prostredí, ktoré nie je práve naklonené morálnemu spôsobu života. Že ako ona teda prišla z dediny, kde ten život bol jednoduchší. Pravdepodobne tichší. Tichší, pravdepodobne viac zbožnejší a menej nejakých príležitostí ku nejakej roztopášnosti tam bolo. A mnohokrát sa, to je veľké pokušenie pre ľudí, keď prídu do nového prostredia, že majú ten pocit, že sú iní. Že sú iní a snažia sa rýchlo prispôsobiť tomu novému prostrediu tým, že si osvoja všetky tie prvky
a spôsoby života, ktoré vidia na tom novom mieste. A my si musíme byť vedomí, že je to silné pokušenie, ktoré si mnohokrát neuvedomujeme. My sa hovoríme, že sa snažíme prispôsobiť, zapadnúť do prostredia, zapadnúť do novej partie napríklad ľudí. Hej. A veľmi často sa stáva, že popri tom rýchlo opúšťame aj niektoré svoje zásady a dobré návyky a začneme podceňovať proste tie veci, ktoré modelovali náš život. Uh-huh. Hej. Hej, je to dobré, ale myslím, že tiež to, čo ty rozprávaš o človeku, ale myslím, že i v našej cerkvi sa mi niekedy zdá, že sa snažia prísť, čo by teraz mladý človek povedal, zo staroby alebo z nejakých starých spôsobov do niečoho moderného. A je, myslím, že je nejaký tlak zo sveta na cerkev, aby sa nejak prispôsobila. No aj to... Takže to, ja v tom vidím, že to je nejaký... je to problém. No je to problém. Teraz zaujímavé je to, že v poslednom čase tu v Amerike sa začína do tom stále viac a viac písať. Že, prvo sa aj pýtam. No a je to veľmi zaujímavý postrh aj také hnutie akési, lebo teda nie, že by to bolo nejak extra viditeľné, ale vidieť, že veľmi často teraz sa objavujú tie články. Minule som čítal jeden článok napísaný, on je pastor od nejakej protestantskej proste cirkvi. Mm-hmm. A on rozprával to, že vlastne, že za posledné 10 ročia, a myslím, že aj katolíckej cirkvi sa to tu odohrávalo, sa síce aj určite na Slovensku sú tie znaky viditeľné, že vlastne za posledné polostoročie bol taký pohyb, že skutočne otvoriť svetu a proste maximálne a sa vrazila to presvedčenie, že práve toto sa stane atraktívnym pre ľudí, ktorí sú mimo cirkev, aby do cirkev prišli. A preto prišlo mnoho aktivít, a zvlášť v Amerike, my sme videli, aj vieme o tom, že je strašne veľa aktivít na zachytávanie mládež, lebo v rôznych skupín, či už sú to vekových skupín. A vždy je to také nasmerovanie na určité... Aby sa človek cítil dobre. Uh-huh. A tento pastor, to on tam aj pekne napísal v tom, ak si to dobre pamätal, on napísal to, že predtým človek išiel k Bohu, aby mu slúžil. A teraz ide k sebe, aby seba potešil. Spravil sa s vlastným Bohom. Dokonca tak, že to centrum pozornosti prešlo od toho uctievania a slúženia Bohu, prešlo na to, na vyzvihnutie človeka. Čo je nie je na tom nič zlo, ale je to robené takým spôsobom, že sa sleduje... sledujú sa iba príjemné pocity, otvorenosť, uh-huh. Každý je vítaný. A potom dochádza takému zrieďovaniu toho posolstva Evanília, že jeden diakon mi hovoril, že ako inak začínajú mladí ľudia reagovať na tú kultúru, ktorý tak nedokonale ju popisujeme. Ale tak on mi rozprával to, že dostal poverenie od farára pripraviť stretnutie pre stredoškolákov. Uh-huh. Tak proste mali komisiu, tam zobral niekoľkých ľudí a že čo budú robiť. Tak sa rozhodli, že tak dobre, zavolili tých mladých ľudí, pripravať, čo bude. Tak spravíme movie night, to znamená, že sa bude premietať nejaký film, uh-huh. A tam bude, prinesú pizzu,
aj že sa niečo zje, popozerá sa film, sa porozpráva, môže sa niečo pohrať, tak. No a bolo zaujímavé, že len pár ľudí prišlo. Hej. A on sa potom tak pýtal, že od tých mladých ľudí v tej farnosti, že sme to pripravovali pre vás, prečo si neprišli. A on tak hovorí, že pizzu a movie, ako film, to máme hoci kde. Uh-huh. To ako, je pravda. To máme hoci kde. A on sa toho, on to pochopil, že dobre, my ponúkame niečo, čo svet ponúka. Hej. A potom tento diakon sa rozhodol spraviť, že dobre, keďže ho sa ho to dotklo, tak pripravil duchovné cvičenia pre tú mládež. Uh-huh. A povedal si tak, ponúkneme niečo iné, než pizzu a nejaké premlietanie filmu, nejaké len proste hry a uh-huh. zábavu. A ho pripravil duchovné cvičenia, ktoré a dal proste oznam a bolo vidieť, že čo sú oznamu, čo možno očakávať počas tých duchovných cvičení. A mi hovoril som si bol skoro istý, že nikto nepríde. A hovorí, že bolo to natrieskané. Uh-huh. A hovorí, že pre neho bolo šokujúce vidieť, že tá mladá generácia je... Neplačeš. že tá mladá generácia, že my ju skutočne nechápeme. Že my snažíme sa v tej mentalite, v ktorej sme vyrástli, že treba byť otvorený a proste nejak zľahčiť prístup ne. Ku Bohu, uľahčiať ísť k tým minimálnym veciam, že proste toto mladí ľudia neberú a my to nechápeme. A hovorí, že ak im ponúkneme niečo solidné a tvrdé, ako takéto ťažké, tak to bolo natrieskané. A ešte pri tom, čo im povedal, Čo skutočne ma veľmi oslovilo, bolo to, že proste hovorí, že jedna časť tých duchovných cvičení bola, že sa nacvičovali Ježišovu modlitbu. Uh-huh. Vysvetlil a povedal, teraz 20 minút budeme v tichu a budeme si modliť tú modlitbu tak, ako nám to bola vysvetlená. A potom na konci, keď dal také dotazníky na vyhodnotenie duchovných cvičení, sa pýtal, že čo bol najsilnejší moment duchovných cvičení pre vás. A skoro väčšina tých mladých ľudí odpovedala tých 20 minút v tichu a modlení sa v mysli tú Ježišovu modlitbu. A on hovorí, že tie duchovné cvičenie úplne obrátili na ruby jeho zmyšľanie o pastoračnej práci. Lebo dovtedy vždy myslel, ako potešiť tých ľudí, ako im vysť ústrety, ako im to nejak uľahčiť, aby to, ako im to urobiť zábavné. Myslím, celý ten duchovný život vo farnosti, že to bolo vždy spojené s uvažovaním, že musíme ich nejak pritiahnuť, aby to bolo atraktívne. A on povedal, tak možno, že to funguje na tú našu generáciu, lebo som vyrastal, a mladí už na to nejdu. Oni chcú solidné jedlo, solidný pokoj. Chcú aj výzvu, ale rozprávaš, solidné aj, jedlo. Aj my to vidíme vlastne tu na tie naše formačné stretnutia pondelkami, čo chodia tí vysokoškoláci z univerzít. A tiež je také zaujímavé, pretože začalo sa to nevidne, že prišiel jeden tu na to cerkvi a keď sa pýtal, čo to je, som to vysvetlil, tak on potom prišiel so svojimi priateľmi a teraz ich chodí už dokopy, však nie vždy pravidelne podľa toho, aké je škola, hej. Podľa toho, aké majú povinnosť škola, ale dokopy myslím, že tu bolo už nejak 18 tých mladých ľudí, ktorí chodia viac menej pravidelne, nie vždy je ich plný počet, ale i včera, čo sme mali stretnutie. To dali veľmi dobré otázky. Ale oni nás zahambovali, myslím, že všetky tých starších zahambili ich radikálnym prístupom k evanjeliu a ja mám z toho veľkú radosť a z toho vychádza taká nádej pre budúcnosť, že tí mladí ľudia, oni nestoja o to. Tu prísť na to formovanie podľa učenia svätého Briančaninova, čo je ťažké, náročne, žiadna zábava, prísť,
byť na tom formačnom stretnutí a odísť. Musia, väčšina z nich cestuje 30 minút autom, aby tu prišli. A oni kvôli tomu, to ma vždy tak, tak nadchne, že asi hovorím, že možno my robíme strašne veľkú chybu, keď snažíme sa v tých našich farnostiach, spoločenstva nejak to uľahčovať. My sme, a pritom evanjelium nám hovorí, ten príkaz o spasiteľa je, že my máme ohlasovať evanjelium, my ho nemáme rozriedovať. My máme povedať, tak toto nám hovorí náš Boh a keď to robíme, a už nielen skúsenosť toho diakona, ktorého som spomínal, ale už aj moja skúsenosť je to, že ak to človek nastúpil cestu, odrazu ľudia reagujú a to chcú. To je ako keby sú to dnes vidieť a cítiť stále viac. Ja to vnímam i v tomto okolí, aj tak celkovo podľa tých cez tie médiá, tie reakcie, že sa mi zdá, že rastie ten smet po skutočnej spiritualite, po skutočnom radikálnom živote s Bohom. Aj myslím si, že ľudia už majú dosť takého minimalizmu. Je to také feel good, neviem, ak to by si to povedal po slovensky. Tak to je to, že to je tá falošná láska, falošná, falošné kresťanstvo, ktoré spočíva v tom, že napríklad nemôžeš povedať pravdu, a mnohí kazatelia sa obávajú povedať, alebo kňazi povedať pravdu, len aby nikoho asi neurazili, nikoho sa nedotkli. To je to politická, čo, korektnosť. Proste to je ako strašne silné tu na a mnohých to, mnohí prešli od mladosti touto takým nejakou to formáciou, že ťažko sa im to vzdáva, ani si to neuvedomujú, napríklad kňazi, ale tým pádom to je toto hlásanie, že nech už robíš čokoľvek, nech už vyznávaš akékoľvek blúdy, nevadí, si vítaný a proste my ťa rešpektujeme takého, ako si a proste cíti sa tu dobré a my urobíme všetko, aby si to cítil. My sa ťa, my nič nespomeniem, radšej nebudeme hovoriť nič, len aby si sa tu dobre cítil. Ne. O tom predsa cirkev nie je. Tak. Ale vyzerá to, že niekedy je. No, je tu tam táto infekcia. Ale vraťme späť zase k knižke, kde sme to už trošku dokončili. Dáva je veľa otázok. No, samozrejme, že jej dáva veľa otázok, pretože chce napríklad vedieť, čo robí, ako sa jej páči to nové miesto, či tam... Či to nachádza to miesto, že je to také miesto, kde sa oplatí žiť svoj život. A či je s tým spokojná. Hovorí, že nech mu to všetko vykreslí, aby vzorila takú ako keby obraz toho, ako to všetko vníma. A nech je ten obraz pravdivý. Yes. Tým to zakončuje. Znovu sa vrátim k tomu, čo som aj hovoril. Že a všetko toto je dôležité pre duchovný život. Presne tak. On pre duchovné vedenie. Duchovný život aj, áno, ale on sa pýta hlavne kvôli tomu, keďže prijal tú zodpovednosť byť duchovný vodca, tak chce vedieť aj ako ona, čo prežíva, ako to vníma to svoje okolie a aby on mohol potom aj podľa toho nastavovať tie rady alebo nejaké tie duchovné cvičenia, aby boli. Takže myslím, že tu nejak veľa cenných rád sme nejak extra nedostali, ale predsa si myslím, že mnohé veci sme boli s mnohými... Myslím, že aj keď z jeho strany sme dostali strašne veľa rád, ale sme mohli vydedukovať z toho spôsobu komunikácie veľa užitočných vecí pre nás. Tak je to stále ešte začiatok, ale myslím, že ďalší list už bude niečím inom. No, začína sa to komplikovať, ale je to dobrá komplikácia, pretože aj preto on chce vedieť všetky tie podrobnosti z jeho života, aby vedel, čoho sa má dotknúť,
čo im má vysvetliť a ako má nastaviť vlastne nejaký duchovný program pre jej život. Lebo či už je to modlitbové pravidlo alebo spôsob života alebo proste nasadenie nejakých asketických cvičení, ktoré majú pomôcť formovať tú dušu. Takže on teraz sa len takto vypituje, ale potom už pomaličky začne nielen vysvetľovať mnohé veci, ktoré ona potrebuje pochopiť o sebe, o duši a o živote. Bude jej vysvetľovať a bude jej aj dávať proste rady, čo má robiť a rôzne iné odporúčania. Ale krok za krokom. Presne. Myslím, že to bolo dosť. Sme hovorili, že to bude krátka téma, ale proste, ja neviem, teraz to bol krátky list a keď bude to tie dlhšie, tak my tu budeme hodiny. Alebo to budem musieť rozdeliť nejak na niekoľko častí. Tak ďakujeme našim poslucháčom, že to s nami vydržali až do tejto chvíle. Pokiaľ by ste mali k tejto téme nejaké otázky, tak ich môžete zaslať v komentároch. Ale znovu by som vás chcel poprosiť o to, aby ak vás to nejakým, ak to bolo pre vás nejak užitočné, viete, že o niekom, pre koho by to bolo tiež užitočné, odporúčajte mu tento podcast. Aj my pri tom, ako to robíme, vlastne robíme to aj preto, aby sme sa sami nejak povzbudili, našli formáciu pre svoje duše, upevnili si nejaké postoje duchovné. Jednoducho, aby to bolo osožné pre naše duše. Ak toto naše rozprávanie môžeme zdieľať s vami a ak to môže niekomu inému poslúžiť, tak to by bolo skvelé, pretože to duchovné povzbudenie iných, to je to, čo týmto podcastom chceme nejak sledovať. Tak, svätý Teofán, zátvorník, pros Boha za nás hriešných. Požehnanie Pánov nech je na vás, jeho milosť a lásku teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen.